Poslanci rokovali aj o budúcoročnom rozpočte a tiež zvýšili plat primátora mesta. Mestské zastupiteľstvo prijalo návrh viacročného rozpočtu mesta pre rok 2014 a zároveň zobralo na vedomie návrh rozpočtu pre roky 2015 a 2016. Predpokladám, že rozpočet roku 2013 tohto roku skončí s prebytkom milióna eur. Tieto peniaze v prvom sa budú prerokovať na záverečnom účte v budúcom roku, kde budú vlastne rozhodovať o tom, že na čo ich použijú. Tieto peniaze ako prebyto hospodárenia sa v prvom momente vklada do rezervného fondu, z ktorého sa potom čerpa na rôzne kapitálové výdavky, to znamená za hodnotenie majetku. Predpokladám, že do konca roka mesto bude hospodáriť so sumou 12 miliónov eur, ako na strane príjmov, tak v podstate aj na strane výdavkov, čo týka rozpočtu. Jeho plnenie bude niekde v týchto, v týchto sumách. Rozpočet pre budúci rok sa musí tvoriť podľa požiadaviek a potrieb mesta. V som rád, že bol vlastne schválený rozpočet na budúci rok, to znamená, že mestu nehrozí žiadne provizórium, poslanci sa zhodli na návrh rozpočtu. Rozpočet ako taký sa každoročne robí ako m, dielo viacerých ľudí, v podstate všetci do ňa vstupujú a dávajú svoje požiadavky a návrhy, či vychádza vždy z reálnych požiadaviek, ale aj zo skúsenosti predchádzajúcich rokov, čo je rok 2014 je vlastne tak zostavený, kde v v podstate aj tie jednotlivé výdavky o, idú z východí z roku 2013, čiže o, tak, ako v tomto roku sa mestu darilo zabezpečovať, zabezpečovať svoje funkcie zo zákona, o, tak predpokladám, že aj v roku 2014 sa mestu bude dariť tieto veci naplňať. Samozrejme, keby tých peňazí bolo viacej, určite vieme ich umiestniť aj ďaleko viacej do toho mesta. Okrem toho poslanci podľa zákona prerokovali a odsúhlasili plat primátora mesta. Splnili tak zákonnú povinnosť v mysle paragrafu 4 odstavca 4 zákona číslo 253 z roku 1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest v dení neskorších predpisov. Ten ukladá povinnosť obecnému zastupiteľstvu plat primátora prerokovať jedenkrát ročne. Tento návrh prešiel zastupiteľstvom a do diskusie sa neprihlásil ani jeden poslanec. Mesačný plat primátora tak predstavuje spolučiastku 3392 eur.